Don't shoot me! I am human! Hold it. Who are you and what are you doing here? My name is Vasily Dubrovsky. I am a Russian army veteran, but I decided to stay in Poland after the troops went home. Are you Americans? Not exactly. I'm Polish, and I don't like Russians. We're part of a NATO combat unit. How did you manage to survive here? I do not know. It is so strange, so horrible. My friends and neighbors, they have changed, they turned, and they become almost monsters. You can drop those hands. Do you mean to tell me that all those creatures were humans? Those creatures, I knew some of them, 5-10 years. Now they are no longer human. They hunt me like food. I lock myself in my apartment. Soon they come for me. Táto hra je zosobnením atmosféry zmaru, smrti a beznádeje. Budete ju pociťovať na každom kroku, v každej sekunde hrania. Poliaci vytvorili v roku 99 veľmi výnimočné taktické RPGčko, na ktoré môžu byť právom hrdí. I think what attacked them is invisible monster. It was like the men were fighting thin air. Then their skin turns green and they drop onto the ground. Were they wearing uniforms? Like us? How many men have you seen altogether? Yes, just like you. I think the men come from the sewers. Gorky 17 je kultová poľská hra od vývojárov Metropolis Software House z Varšavy. Títo autori ešte predtým vyrobili viacero iných hier a väčšinou adventúry, napríklad Teen Agent, u nás známy ako Agent Mličňák, či Princ a zbabelec. Príbehovo je hra zasadená do vybombardovaného poľského mesta s krycím názvom Gorky 17 blízko mesta Lubin. Do tohto mesta prichádza trojica vojakov NATO, drsný Sullivan, Poliak Ovic a jeden Talian, čiže každý má inú národnosť. Majú vyšetriť, čo sa stalo v meste a nájsť členov prvej čaty, ktorá bola pred nimi poslaná. Už hneď v úvode vás autori hodia do náročných súbojov a nič nevysvetľujú. Musíte prísť sami na to, ako nepriateľov poraziť, no po svete sú šikovne porozhadzované predmety, ktoré vám pomôžu s ďalším nepriateľom či bossom. Hra je rozdelená na prieskum sveta v reálnom čase, v ktorom beriete predmety, otvárate truhlice s cennou výbavou a používate kľúčové predmety na ďalšie objekty, aby ste sa mohli dostať ďalej. Prieskum sveta je pritom kľúčový. Nájdete v ňom dostatok predmetov na obnovu života, nábojov alebo dobíjacích zbraní, ktoré naopak náboje nepotrebujú. Treba prezrieť každý kút oblasti, no dajte si pozor, pretože pred každou drevenou bedničkou vás bude čakať tuhý súboj. Oh god, I'm going to die! I die in this hole! We're coming, Ovitz. Just stay away from them as long as you can. Come at me! Come at me! I take you all! Come on! A to je druhá časť hry, ťahové súboje. Tie sú už od začiatku tuhé a s každým ďalším na vás hra valí nové typy či viac nepriateľov. Dodnes si spomínam na pocity z prvého hrania tejto hry veľmi dávno. Boli to pocity neustálej úzkosti, strachu a nervozity pred každým súbojom. Doslova a do písmena som sa cítil ako dve hlavné postavy, Poliak a Talian, ktoré pred každým súbojom kričia, že zomru. What did I do? I gamble a little. But this? We're all gonna die. We're all going to die. Keep your head, and you'll be fine. Come on. You're a scientist, man. Dnes, po mnohoročných skúsenostiach s hrami, sa tento pocit vytratil, pretože veľa súbojov som dokázal prejsť bez jediného zranenia. A na YouTube môžete nájsť typka, ktorý takto prešiel celú hru. Stačí používať mozog, rozvahu, využívať prostredie, byť trpezlivý, múdro využívať všetkých mechanik hry, poznať svojho nepriateľa a nebudete mať problém.
A každý nepriateľ je iný. Ten s útokom na blízku ide priamo na vás, ten čo má len zbraň na diaľku, čiže raketometník, bude čakať vzadu na príležitosť vás zasiahnuť a nepriateľ s útokom na blízko aj diaľku môže využiť obidve možnosti a ten je najnebezpečnejší. Niektorí nepriatelia sú menší alebo naopak väčší a na tých väčších a pomalších môžete využívať objekty na boisku, cez ktoré nepriatelia a ani vy neprestrelíte. Dajú sa využívať aj výbušné barely, ktoré im uberú pekných 40 poškodení. A niekedy nájdete priamo na bojovom poli bedničky s dobrotami. A tie nezabudnite zobrať, pretože po boji sa už zobrať nedajú. V boji budete mať za úlohu vždy zabiť všetkých nepriateľov, no niekedy budete mať ako ďalšiu úlohu chrániť priateľské monštrum, ktoré vám napríklad prezradí kód do sejfu, či sa k vám nakoniec pridá. V boji môžete využívať ako strelné zbrane, tak zbrane na blízko. Každej postave odporúčam dať iný typ zbrane a ten si maxovať. Vylepšovanie zbraní prebieha automaticky, čiže čím viac postava danú zbraň používa, tým bude s ňou lepšia. Levelovanie prebieha aj počas boja, takže keď nazbiera postava dostatok expov na nový level, môžete si prideliť 5 bodov do niektorých vlastností. Sú to život, šťastie, presnosť, protiútok alebo ostrieľanosť. Snažte sa získavať najviac skúseností s 3 prvými postavami, pretože tie sú hlavné a zostanú s vami celú hru. Neskôr sa k vám pridajú ďalšie postavy alebo od vás odídu a to isté platí aj o predmetoch. Predtým, než od vás odídu, zoberte si od nich všetky predmety. Čo sa týka vylepšovania, ja som investoval body do protiútoku, šťastia a neskôr aj do presnosti, pretože keď sa postava v kritický moment netrafí, to naštve najviac. Maxovať život je úplne zbytočné. Pri útoku zozadu monštru uberiete o 4 body poškodenia viac. Pri bočnom útoku len o 2 viac. Výbornou vlastnosťou hry je to, že vidíte kam až monštrum dokáže ísť, takže si môžete naplánovať pohyb vášho vojaka, aby na vás príšera nedosiahla. Snažte sa čo najviac využívať dobíjateľné zbrane ako plameňomet, smrazovač či paralizátor. Síce im trvá pár ťahov než sa dobijú, no nepotrebujete do nich náboje. Postavy si môžu medzi sebou predávať ľubovoľné množstvo predmetov, no musíte byť blízko seba. Taktiež každá zbraň môže strieľať do iného smeru. S pištolou môžete strieľať len rovno, s puškou aj šikmo a s brokovnicou na akékoľvek poličko okolo seba. Plameňomet má väčšie rozpätie strely a môžete s ním zasiahnuť aj viac jednotiek. To isté s granátom či inými výbušninami. Dôležitou mechanikou, na ktorú som prišiel až veľmi neskoro, je možnosť posúvať predmetmi, napríklad krabicami, a tým môžete prejsť až k nepriateľom. Zo zbraní na blízko sa najviac oplatí maxovať sekerku. Monštra v Gorky 17 sú veľmi podarené. Ak si pozriete koncept arty, uvidíte úžasné detaily príšer. Najviac mi pripomenuli Gigera, ktorý tiež kombinoval robotov s démonmi. V hre to až také úžasné nie je. 3D modely sú nekvalitné a dnes pôsobia veľmi zle. A práve v nových hrách mi takéto monštra chýbajú. V takom XCOMe som nenašiel žiadne, ktoré by ma ohúrilo. V Gorky 17 to sú hlavne bossovia. Síce sú ohromujúci, no na druhú stranu vám nebudú robiť až také problémy. Verziu mám z GOGu, len som do nej pridal DG Voodoo, aby som nemusel hru spúšťať v nízkom rozlíšení a so softverovým renderérom. Takto mi hra išla na úžasných 1080p a s hardverovou akceleráciou. Najskôr mi hra mrzla po niekoľkých súbojoch, no stačilo zmeniť nastavenie renderera. A vy si túto úžasnú kultovú poľskú hru bežte rýchlo zahrať. Naozaj sa oplatí.